Ale bola to moja chyba, nie vaša. Mi sa zdá, že už senilniem, že už mi to nepáli tak, ako voľakedy. Ale Zorka, prosím ťa, nehovor tak. My sme to pokašľali trochu. Nie, bola to moja chyba. Ja som vám dala zlé pokyny. Áno, urobila som chybu. Ja som vám povedala, neopovážte sa vziať toho policajta medzi hasičov však. Áno. A to bola fatálna chyba. Pretože ja som vám mala povedať, postarajte sa, aby sa nadporučík Šimón Kováč dostal medzi hasičov. Pretože potom by sa stal, ja neviem, kozmonautom, fotbalistom, alebo možno aj prezidentom, ale nie hasičom. Pretože vy dvaja vždy urobíte pravý opak. Zorka, ja som sa snažil, ale... Emil, prosím ťa, ty už sa nikdy nesnaž. Existuje vôbec niečo, čo ty si nedobabral? Neexistuje. Ale veď ja som dal mladým dobré pokyny, správne, len oni to nezvládli. No dovol? Ja som urobil všetko správne, mal som to sprosté tupé v ruke. Aha. A čo to tupé? To si sa s ním musel premávať po ulici? Tak to je super, to je super. Ja riskujem vlastný život, vybehnem cez okno do okna policajného náčelníka a pritom to bol Lukov problém, nie môj. Ticho! To bol... Stačilo! A vy dvaja koľko máte rokov? 5? Ty vedieš hasičov, ty rozhoduješ, kto bude hasič. Ale Šimon vyhral v súťaži. A keby si ho videla, on išiel ako Rambo, prekonal všetky nástrahy, ktoré sme mu pripravili. A okrem toho, tuto Kryša pripravil o to tupé. Ty máš tupé v mozgu. Ty si hasič, ty máš povedať, že sa nebude uchádzať, tak sa uchádzať nebude. No, dobre, ale... Čo hasičská česť, čo hasičské pravidlá? Veď tie platia už roky. Oh, bože môj, aký si ty zrazu zásadový, Emil. Ale ja už ťa mám dosť. Ja o tejto chvíle už nedám na dobrovoľných hasičov ani cent. Teraz? Ale veď o chvíľu je slávnosť svätého Floriána. Musíme kúpiť pečené prasiatka, stánky, program... A my to nemáme ako zaplatiť. Ale to ma absolútne nezaujíma. A teraz vypadnite, kým nespáchám smrteľný zločin.